Toto je Tralalero Tralala a mnoho ďalších brainrot postav, ktoré som do Minecraftu pridal. OK, borci, dnes si ukážeme niekoľko brainrot postav. No a začíname s... Sahur. Yes, takže máme ho tu. No a asi ho každý poznáte, ak nežijete pod kameňom. Patrí medzi mojich najblbenejších postav. A reálne, kámo, vyzerá naozaj dosť dobre. Ešte sa mu aj takto hýbu oči, je dosť realistický a má takúto zaujímavú baseballku. OK, tak som zvedavý, aký damage bude dávať tá baseballka. OK, tak pokúsim sa ho najprv zabiť. No a takto vyzerá tá baseballka. Ďalšie to je patapim. OK, kámo, vyzerá naozaj dosť dobre. Má takéto veľké nohy, čože? OK, tu to urobili aj v tomto brainrot móde. A opäť vyzerá dosť realisticky, úplne dobre som ho spoznal. A taktiež patrí medzi mojich najblbenejších brainrot postav. Následne to je takéto žralok s modrými Nike topánkami. Asi ho nemusím nejako predstavovať, veľmi dobre ho všetci poznáte, Tralalero Tralala a už to nebudem obkecávať, poďme na niekoho ďalšieho. Tu sa priznám, že pri tejto postave sa úplne strácam, pretože akože poznám ju, jo, už som niekde videl, ale absolútne neviem, ako sa volá. Takže jo, tuto budem potrebovať pomoc. A je to nejaká Vaka Saturnita. No tak priznám sa, absolútne mi toto meno nič nehovorí. Takže naozaj som nemal žiadne poňatie a teraz som hitol, kamo to čo je. OK, tak to je naozaj dosť dobrý efekt a asi najlepší zo všetkých, pretože ja som iba raz hitol a pozrite sa, ako sa krútim, to čo je. OK, kamo, naozaj dosť divné a myslím si, že mi úplne stačilo na zatiaľ z týchto brainrot postav. Každopádne ja sa už nachádzam v svete, kde by sa mali nachádzať brainrot postavy, ktoré sme si buď ukázali, alebo taktiež aj nie, takže by ma to malo vystrašiť a taktiež je mojou úlohou všetky nájsť. O to sa mi bude dať samozrejme splniť bez toho, aby som získal nejaké dobré suroviny, no a preto vykácam takto drevo. OK, teraz mám už nejaké základné nástroje a ešte potrebujem získať kameň. Ako môžete vidieť, základné nástroje, čiže nejaké kamenné mám a tuto je nejaká voda, kde by sa samozrejme mohol teoreticky nachádzať Tralalero Tralala, ale ja to risknem, OK? Ja to risknem a preplávam na druhý ostrov. Dúfam, že ho úplne nestretnem a ak ho stretnem, takže ma nenahituje, jo, pretože takto hneď na začiatku zomrieť nebude najlepšie. No a mojou teda úlohou je, ako som už spomínal, nájsť väčšinu, alebo teda najlepšie všetky brainrot postavy. OK, kamo, to nie je náhodou žralok? To nebol žralok, nie? OK, ale Tralala to asi nebol, ale nejaký žralok, dúfam, že nie. OK, vyjdeme takto hore. No a už by bol na čase nájsť nejakú brainrot postavu. Už som sa zlákol, že nenájdeme potravu. Našťastie som ju našiel. No okrem toho som našiel ešte aj takúto caveku, kde by sa mohol nachádzať patapim alebo Tralalero Tralala. Čo tam robí Tralalero Tralala? Asi tam je nejaká voda, keď tam je. No a ja skočím tuto dole. Každopádne si ešte predtým naťažím nejaké železo. A prvú brainrot postavu sa mi podarilo nájsť. A tu je taktiež aj Tung Sahur, ktorý je úplne priateľský, asi nebude. Pozor, nie! Ja som, kámo, mŕtvy. OK, prišiel som úplne o všetky veci. No a hneď potom sa mi podarilo nájsť Tung Sahura, ktorý je ale naozaj dosilný a na pár hitov sa mu podarilo ma zabiť. Chvíľu mi trvalo si vylepšiť veci, no a pozrite sa, predo mnou sa nachádza patapim. No a máme splnenú ďalšiu brainrot postavu. Takže už celkovo 3. Uvideli sme Tung Sahura, Tralalero Tralala a teraz už aj patapima. OK, kamo, našiel som aj Kapučina asasina, no a teraz na ňo idem zautočiť a dúfam, že mám vôbec nejakú šancu proti nemu. A OK, dosť ma hituje, musím rýchlo utiecť, mám posledné 2 HPčka, no ak by som tento fight prehral, tak by sa táto challenge absolútne skončila, no a to presne nechcem, tak a preto utečiem a musím sa naspäť dohealovať. Každopádne budem rád, ak dáte na tento kanál odber, pretože sa vraciam s nabitým kontentom, či už z Minecraftu alebo z IRL a našiel som Tung Sahura, nie, ja som skapal, nie, OK, no a toto je definitívny môj koniec, dámy a páni. Takže ja som rád, že ste dopozerali video až sem. No a zatiaľ čau.